Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day, vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. V rámci tohto ročného udeľovania ocenení Vedec roka, ktoré má pod palcom Centrum vedecko-technických informácií, bola jedna z kategórií Inovátor roka. A s tým inovátorom sa v nasledujúcich chvíľach pozhovárame. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast a držiteľom toho ocenenia Inovátor roka je Vladimír Cviklovič zo Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Ja najprv zacitujem, za čo ste dostali to ocenenie, tak ako to zdôvodnili organizátori. Za významný prínos v riadiacich a navigačných algoritmoch pre oblasť autonómnej mobilnej robotiky pretavený do dvoch funkčných prototypov autonómnych mobilných robotov. Aký je to pocit dostať takéto ocenenie? Pocit je to veľmi dobrý a pekný a to ocenenie naozaj vnímam ako aj ocenenie nášho kolektívu, lebo tie väčšie výsledky neprinášajú individuá alebo jednotlivci, ale na to, aby sme vedeli napríklad urobiť aj nejaké reálne stroje komplexne, tak si to vyžaduje jednak v znalosti z viacerých vedných a teda aj technických disciplín v tomto prípade. No a to na jedného človeka je veľa. Čiže naozaj to, že máme tieto výsledky, to je aj teda podsta, aj, teda aj toto ocenenie tomu celému tímu, ktorý na tomto pracoval. Mm-hmm. Čiže už asi dávno sú preč časy, ja neviem, Leonarda da Vinciho a podobných vynálezcov, ktorí sami po nociach kreslili a cez deň stružlíkali svoje vynálezy. To sa dnes už asi nedá. V súčasnej dobe už táto vetva polyhistorov nenachádza v praxi uplatnenie. Áno, je to tak široké, že je to naozaj nad možnosti jedného človeka. Aká bola vaša cesta k technike alebo k tejto oblasti, ktorou sa zaoberáte? Vždy ma zaujímali jednak prírodné vedy a veda ako taká. V podstate od detstva som sa venoval a hľadal som nejaké to prepojenie v elektrine. Dá sa povedať, nemám v tom nejako, že v rodine, že by sme mali nejakých elektrikárov, alebo že by to bolo dané, to určite nie. Práve opačne, ja som nastavil nejaký smer sám sebe a môžem povedať, že už prvé elektronické obvody som úspešne skladal ako 6-7 ročný. To fakt? To je dosť nízky vek na takéto veci. Ale veľmi ma to bavilo, lebo bolo zaujímavé vidieť, že niečo niekde bliká. Áno, vtedy som pracoval s batériami. Mm-hmm. Tie boli vtedy naozaj veľmi lacné na tú dobu. Dneska by to bolo už iné, samozrejme. No. A teda aj súčiastky, všetka tá základňa bola síce obmedzená, ale na to rozvíjanie a na to, že niečo fungovalo, to bolo super. Výhoda toho obdobia bola, že tá elektronika nebola v takom stave a v takej zložitosti ako dneska. Dneska už sa vyžaduje jednak mikrokontroléry a ich aplikácia, každý chce aktualizovať funkcie zariadenia. No a toto je naozaj výzva pre súčasných mladých ľudí a pre súčasné deti, lebo pokiaľ si povie, že ide robiť nejaký konkurenčný produkt, napríklad v mojom detstve, tak sa to dalo. Ale v súčasnom detstve je to postavené na inej úrovni. Áno, ale zase majú iné možnosti. Keby ste si vy vo svojom detstve povedali, že idem zostrojiť robota, tak asi by ste veľmi skoro narazili na hranice možností vtedajších technických, ako tie dnešné deti. Si ho postavia z lega. To je pravda. V podstate v tom čase to bolo nemožné. No, presne tak. Mali ste aj takú tú stavebnicu Mladý elektronik sa to volalo, alebo tak niekde? Nie. Ja som si vytváral sám, mal som nejaké nápady, nejaké vízie, tých bolo vždy veľa. A veľmi k tomu prispela aj časopisecká literatúra. Amatérske rádio a tak? Napríklad praktická elektronika. A ono v tom čase naozaj som čítal každý jeden riadok a nevedel som sa dočkať na každý nový diel a samozrejme potom z toho tie vízie, nápady, tak veľa z toho bolo aj realizované. A tým pádom ste aj strednú školu absolvovali, takúto už technickú alebo štandardné gymnázium, ako to bolo? Ono so strednou školou, ja ako poviem úprimne, mne bolo viac menej jedno v tom čase, kde ma rodičia prihlásia na strednú školu. Ale moja mama napríklad videla, že je tam tá elektrina, že tak stále okolo toho chodím, tak sa rozhodla, tak dobre, tak pôjdeš na
elektrotechniku alebo elektroniku, tak sa aj stalo. Takže strednú školu mám odbornú a zameranú na elektrotechniku. No a to teraz hovoríme elektronika, elektrotechnika a tak ďalej. A potom ste nastúpili na Slovenskú poľnohospodársku univerzitu. Prečo práve tam? Po strednej škole som išiel do práce. Tam taká bola idea, že chcem vidieť trošku, že ako sa zarábajú peniaze, a druhá vec je aj trošku sa postaviť na vlastné nohy. Mm-hmm. No a samozrejme, že zastihla ma aj základná vojenská služba. Pôvodne som uvažoval, že na vysokú školu mňa neuveriteľne bavila medicína a elektronika v medicíne. Ale na Slovensku takýto odbor nemáme a program, a takisto ani v Čechách niečo je, ale nespĺňalo to tie moje predpoklady. Mm-hmm. Ale ja som chcel ostať doma. Takže to bol taký prvý bod. Vlastne v rámci vojenskej služby som sa stretol, alebo bol som v kontakte s absolventmi elektrotechniky v Bratislave. A tak nejakým spôsobom sme sa rozprávali a ja som vždy zisťoval, že čo sa môžem dozvedieť, čo môžem vedieť. A zistil som, že viac menej to moje stredoškolské vzdelanie a ten môj záujem dosiahol tú úroveň v rámci elektrotechniky absolventov týchto škôl. A vtedy som si tak povedal, že ale teda dobre, chcel som ísť na fejku do Bratislavy, ale potom som začal uvažovať, dobre, budem dochádzať ďalej, respektíve bývať na internáte, nemám tam istotu v tom, že kde budem pracovať popri štúdiu, lebo to bol základ. Tak som si povedal, že no skúsim sa rozliadnuť aj okolo seba. Zistil som, že v Nitre je odbor automatizácia a informatika. Názov vyzeral lákavo, pozerám si automatizácia a informatika, no tak to by šlo. Tak som sa prihlásil do Nitry a áno, bolo to trochu iné, ako keby som chodil na elektrofakultu do Bratislavy, ale viac menej mi to dalo rozhľad aj v iných disciplínach. Napríklad pochopil som rámec poľnohospodárstva, akým spôsobom tá funguje a čo všetko sa tam dá skúmať, rozvíjať a čo všetko sa, a na čom sa pracuje. Pochopil som a rozvinul som sa v oblasti strojárstva, čo bolo pre mňa vtedy španielská dedina. Mm-hmm. Som vlastne nepočul taký výraz, že pružnosť, pevnosť alebo niečo. A toto mi dala práve táto vtedy mechanizačná fakulta, neskôr technická fakulta, rozhľad aj v týchto odboroch. Takže viac menej sa to tak sklbilo, že dostal som taký univerzálny základ. No a nakoniec ten kolektív na katedre, alebo dneska už ústav, ale vtedy to bola katedra elektrotechniky, automatizácie a informatiky, dostal som nejakú ponuku, že oni by ma radi prijali medzi seba, s čím som teda nepočítal, už som bol nastavený, že idem niekde do práce. A tedy považoval som to za takú poctu, lebo je to pekné, alebo vôbec už v tej rovine, že áno, ten kolektív, ktorý ma vychovával, respektíve ktorý ma učil a ktorý ma viedol aj na tých záverečných prácach, že prišla takáto ponuka najskôr na doktorandské štúdium a neskôr do zamestnania, no tak áno, lebo myslím si, že pracovať na univerzite je celkom... Super. Tak super. Sú to problémy, sú tam určité obmedzenia, nie je to nastavené z hľadiska technických disciplín, si myslím, že dobre, ale je to akási podstava. Myslím si, že má to naozaj významný zmysel. No, keď sa povie poľnohospodárstvo, tak väčšina z nás bežných ľudí si povie, že čo to môže mať spoločné s nejakou robotizáciou, automatizáciou, elektronikou. Ale keď sa na to tak zoširšia pozrieme, tak poľnohospodárstvo je priam ideálne na testovanie tých všetkých možných nových technológií. Ja neviem, tam nájde uplatnenie umelá inteligencia, navigácia, robotika, ja neviem, pri zbere úrody a tak ďalej. Samozrejme, to hovoríme o súčasnosti, respektíve blízkej budúcnosti. Tiež ste to takto vnímali, že sa tam otvárajú nové možnosti? Poľnohospodárstvo je pojem, ktorý som dodnes nepochopil. Aj? Lebo keď sa niekto opýta, čo je poľnohospodárstvo, tak ja neviem. No dobre, tak čo je poľnohospodárstvo? No naozaj, lebo poľnohospodárstvo je jednak mechanizácia, technika, bez ktorej si dneska nevieme predstaviť poľnohospodárskú výrobu. Ďalej, je to krajinotvorba, pretože to je vlastne súčasť krajiny a väčšiny rozlohy krajiny. Poľnohospodárstvo je súčasne biológia, pretože naozaj je to biológia. Poľnohospodárstvo je chémia. Je to chémia. Poľnohospodárstvo je vlastne multidisciplinárna oblasť. No, veď práve. A preto si myslím, že práve tam sa dajú robiť také veci, ktorým sa venujete práve vy.
Áno, ono dneska, ako nikdy predtým, je obrovský tlak na automatizáciu a robotizáciu činností v poľnohospodárstve. Je to determinované starnúcou generáciou, a ktorá v tomto sektore pracuje. Ďalej je to aj tým, že kvalifikovaná pracovná sila sa sústreďuje čím ďalej tým viac v mestách. Je to celosvetový trend. A potom je to aj dané tým, že áno, tá produkcia rastlina živočíšna prebieha práve v lokalitách vidieka, no a táto pracovná sila tam nie je. Ďalšia zaujímavosť je, že súčasné technológie zvyšujú aj požiadavky na samotného poľnohospodára. Ten musí naozaj sa vedieť obracať a už to nie je ako kedysi, že to bol človek, čo môže robiť každý, ale v súčasnosti už len technika, no nemôžete ju dať do ruky nejakej nekvalifikovanej obsluhe. A v súčasnej dobe je trend, že naozaj už inžinier obsluhuje tieto stroje. A vlastne on ich programuje, pretože človek tam... A toto všetko je tá zmena pohľadu. No a ďalej, jednak ubudujúca nezáujem o prácu v agrosektore, to je ďalší faktor, ktorý viac menej akceleruje potrebu robotizácie v tomto odvetví. Tak koniec koncov sledujeme to. Robotické traktory už v podstate existujú. Videl som stroj, ktorý dokáže samostatne burinu vypaľovať na poli. Stroje, ktoré dokážu zbierať úrodu, nemyslím teraz kombajny, ale zbierať plody, že vyberať. Čiže naozaj ten vývoj sa uberá tým smerom, ako ja neviem, vo filme Interstellar videli ste? Nevidel. No, tak tam ten hlavný hrdina žije na farme, kde má robotické kombajny, traktory, ktoré ráno len pošle na pole a večer sa mu vrátia domov, bez toho, aby musel niečo s nimi robiť. Čiže takáto budúcnosť nás čaká. Nehovorím, že tak ako vo firme Interstellar, ale ide to tým smerom. No, ja hovorím, že to je už prítomnosť. Je to už prítomnosť? Pretože keď si predstavíme, v súčasnosti podľa mojich informácií pracuje v poľnohospodárstve vo svete okolo 1,3% ľudí, v Amerike 0,7%, tak rok 2030 sa očakáva 0,1%. Je to nejaká ďalšia forma revolúcie a je to dané práve autonómnymi systémami v poľnohospodárstve. Pozrite sa, traktory chodia bezpilotne po našich poliach už od roku 2002. Čiže áno, ono ten človek tam môže len pokaziť. Pre zaujímavosť môžem spomenúť príklad, klasická sejba. Viete, súčasné technológie na základe fúzie inerciálnej navigácie a GPS-ka nám dokážu navigovať a riadiť stroj s presnosťou na 2 cm. Keď si zoberieme, že nejaký rad plodiny máte 7,5 cm, tak je to viac než dostačujúce. Vieme si predstaviť, že človek bude siať s takou presnosťou, riadiť ten stroj, je to viac menej nemožné. Áno, lebo nemáte tam tie body, o ktoré sa tak presne môžete oprieť, už len vizuálne. Takže čo urobí človek? Jednak môže vynechať nejakú časť pola, tam budú potom rásť buriny a bude to vidieť. To znamená, ešte bude mať aj zle zvedenia, že teda nevyžijú vodu, ale on urobí to, že to prekrie. A keď urobí nejaký 10 cm alebo 20 cm prekryv, tak to zasa znamená strata na osive, strata na pohonných hmotách a ten systém je vyladený dneska, dá sa povedať, na hranu, pretože poľnohospodárstvo je súčasne aj ekonomika a tento faktor je veľmi dôležitý. A teraz, keď si predstavíte, že tam spravíte straty na osive, ktoré je veľmi drahé, stratu na chemické ošetrovanie, hnojenie, čo je veľmi drahé, strata na pohonných hmotách zasa veľmi drahé, tak toto všetko sa zráta do tej konečnej ceny produktu a strácate konkurencieschopnosť. Takže ten človek skutočne tam môže všetko len pokaziť. On tam sedí a kontroluje nejaké havarijné situácie toho stroja, respektíve sleduje, aby nedošlo v prípade zbere úrody a kombajnov, aby nedošlo, že tam kombajn zoberie nejakého zajaca alebo zradí srnu a on tam potom rieši tieto následné udalosti, respektíve snaží sa im predísť. Ale to riadenie stroja, tam už nemá čím prispieť. To naozaj tie kombajny a traktory jazdia same už dnes aj u nás? Áno. Popoli? No, už 20 rokov. Lebo vždy tam sedí nejaký človek, ale teda hovoríte, že ten tam je vlastne ako kontrolný prvok. Presne tak. Dočkáme sa aj takého, že budú úplne prázdne tie stroje, respektíve, že sa budú vyrábať bez toho, že by tam bola nejaká kabína pre ľudí? Už sa vyrábajú. Tak zase som vás nezaskočil ničím. A používajú sa?
Veď je to vec legislatívy, pretože u nás legislatíva nepovoluje prevádzku autonómnych strojov na cestných komunikáciách. Samozrejme, že je to otázka aj mnohých testov, skúšok, pretože každá technológia má vždy viac problémov ako tie, ktoré sa nájdu a odhľadia. Čiže naozaj, ale ako som spomínal, je to oblasť, ktorá sa rozvíja už desiatky rokov. To znamená, že v dnešnej dobe si myslím, že už je použiteľná. Na poli je použiteľná už dlhodobo. Mm-hmm. Ale tie cestné komunikácie, myslím si, že v priebehu najbližších rokov je už ten čas, kedy k tomu môže dôjsť. Mm-hmm. Napokon tie poľnohospodárske stroje sú síce veľké, ale oni neprevádzkujú sa na nejakej vysokej pojazdovej rýchlosti, takže tu vidím ten priestor. Povedzme, možno pôjde nejaké auto označené, ktoré pôjde ako výstraha pred tým strojom. A keď sa budú presúvať po cestách. Keď sa budú sa presúvať po cestných komunikáciách a viac menej pod takouto nejakou dikciou to farmár donesie na to pole, a vybavené tam ten stroj už bude operovať tak ako dodnes. A povedzme, z nejakého registra, z nejakého centrálneho pracoviska bude zodpovedná osoba, ktorá bude zabezpečovať monitoring na diaľku a bude prípadne riešiť nejaké havarijné situácie. Bude sledovať, či ten stroj napríklad nevybehol, nevybočil, alebo nejaké poruchové stavy, tak aby sa nedostal na cestnú komunikáciu. Ako to vlastne v takomto stroji funguje? Lebo keď som hovoril predtým, že poľnohospodárstvo je také ideálne na nasadenie takýchto technológií, tak v tom, že keď autonómne vozidlo chcete pustiť do ulic, tak musí sledovať ľudí, všetko možné okolo seba, cestu a tak ďalej. Na tom poli je to o mnoho voľnejšie. Tam by sa teda nemalo nič mimoriadne stať, nemusí sledovať a dávať prednosť a sledovať semafory a podobné veci. Ale predsa len podľa čoho sa potom na tom poli orientuje takýto stroj? Čo vidí pred sebou? Tak v súčasnosti tie technológie, aj teda z minulosti, sú založené na fúzii inerciálky s GPS-kom. A oni idú len po nejakej dráhe, ktorá je dopredu daná. Tiež je naprogramovaná. Samozrejme. V súčasnosti umelá inteligencia, hĺbkové učenie, strojové učenie nám poskytujú ďalšie možnosti spracovania obrazu, ktoré sa teda využíva aj v súčasných existujúcich technológiách klasických vozidiel cestných. Mm-hmm. No samozrejme, že toto je veľký pokrok aj pre poľnohospodárstvo, lebo napríklad my pokiaľ sa snažíme urobiť, poviem zo svojho zamerania, autonómny rozsič do vinohradu, tak my musíme rozlišovať ten vinohrad, rastliny ako také a nájsť si tam cestu. Dá sa to urobiť aj cestou GPS, ale to by sme museli namapovať na začiatku celý vinohrad, čo si nemyslím, že je šťastné riešenie, keď to vieme urobiť inak. A tam má dosť významné slovo kamera. A tých systémov je ale viac. Nie je to len kamera, spracovanie obrazu, rozlišovanie rastlín, ale samozrejme je tam ďalšia technológia LIDAR, ktorá nám dodá dokonalý prehľad o prekážkach v priestore. LIDAR to je také niečo ako, ja si to predstavím ako laserový radar, že to strieľa laserové lúče. Áno. A keď tie, čo sa odrážajú, tak podľa toho vidí okolie. Áno, presne tak. Vidíte vzdialenosti všetkých bodov. Môže to byť vo viacerých rovinách. Je to relatívne drahá technológia, ale zvyšuje bezpečnosť prevádzky autonómnych systémov. Potom ale sú tam aj veľké výzvy, lebo ono to tak pekne vyzerá, že rozlíšime rastlinu. No super, lenže tá rastlina je v každom ročnom období iná. Iná, presne. No a dá sa to? Dá ale sa to už je asi úloha skôr pred systémy s umelou inteligenciou, predpokladám. Určite áno, ale dá sa to riešiť aj inou cestou. V kolektíve mám kolegu, alebo dvoch kolegov, ktorí sa špeciálne venujú na spracovanie obrazu a LIDAR. Ono je to viac menej taký prepojený systém. A máme úspechy, lebo sa nám podarilo dosiahnuť bezporuchovú prevádzku vo vinohrade. A naozaj aj tie testy dopadli nad moje očakávania. Čiže viete poslať stroj do vinohradu, on vie jazdiť medzi tými radmi toho viniča bez toho, aby ho bolo treba nejako usmerňovať. Áno, presne tak. Len sa vytýči oblasť a jednoducho ten stroj si už nájde cestu. A to sa používa na postrekovanie napríklad? Napríklad. My máme aj viaceré výzvy, ako to nie je len postrekovanie. Jedna veľká výzva by bola, keby ten stroj dokázal to hrozno strihať. Aj to vieme. Aj to viete? Len to už je naozaj, že
podľa mňa teda dosť ťažká úloha, lebo musí lokalizovať ten strapec a vedieť, kde strihnúť a potom ho jemne uložiť na nejaké miesto. Viete, pred 10 rokmi by som vám povedal, že si to neviem predstaviť. Dneska vám poviem, že to je relatívne jednoduché. To relatívne je veľmi dôležité slovo. Pokiaľ už máte skúsenosti s spracovaním obrazu a pokiaľ už teda naozaj niečo človek prežije v tom odbore a venuje tomu veľké množstvo času, tak zistí, že je cesta, ktorou sa to dá veľmi spoľahlivo riešiť. Ja poviem príklad. V anglických univerzitách sa im podarilo urobiť funkčný stroj, ktorý bez porušenia plodov zbiera maliny. Maliny? A malina, áno, a malina je iná výzva. Áno, to je veľmi jemné. Niekto by povedal, že áno, že ten stroj nemôže výkonnosťou konkurovať človeku. No dobre, tak tam tých robotických ramien dáme viacej a ten výkon násobíme. Alebo niekto povie zasa, že to je veľmi drahé. Áno, dneska je to veľmi drahé, ale veď o tom je výskum a vývoj, že nájsť technológie, ktoré budú lacnejšie. Je to drahé len preto, lebo v súčasnosti na to používajú klasické robotické ramena, ktoré sa používajú v priemysle, v strojárstve, a tam sú požiadavky na veľmi vysokú presnosť. Ale my toto v poľnohospodárstve nepotrebujeme. Uh-huh. Čiže je to len otázka času a otázka toho tlaku, alebo aj potom otázka práce nejakých nadšencov, ako sme aj my, že si dáme nejaký cieľ a naozaj aj veľakrát sa stane, že na vlastné náklady len tá vízia, že človek to chce urobiť a naozaj vás nemotivuje nejaká racionálna myšlienka. Jednoducho chcete to dokázať a chcete kvôli sebe, že či sa to dá, baví vás to, pracujete na tom a to inak a podľa mňa ani nejde. A potom dospiete k tomu výsledku. Samozrejme, že na prvý krát nie je uspokojivý, ale to je normálne. Ale časom bude a dospejeme k tomu, že bude to aj efektívnejšie a bude to aj lacnejšie. No a to je len vec a otázka času a otázka toho výskumu vývoja a otázka toho, že čím väčší tým sa do toho pustí, tak tým skôr to bude. A ešte je toho nadšenia. To ste zabudli povedať, že nadšenie, že to je asi to, možno povedal, že až najpodstatnejšie, lebo keby to človek robil pre peniaze, alebo neviem prečo, alebo preto, že musí, tak asi by to nešlo. Tak pokiaľ chce, ja som už pred časom pre jedno médium uviedol, že pokiaľ sú motivácie a ja peniaze, tak to je veľmi málo na nejaký väčší úspech. U nás aj v tíme, ja mám to šťastie, že máme vychovaných ľudí, ktorých sme si vychovali my, a jednak aj, ktorí už vnútorne spĺňali tie predpoklady, že majú záujem robiť niečo, nie pre peniaze, lebo to teda by sme neboli na univerzite, keby je toto podmienkou. Jasné. Ale kvôli tomu, že ich to baví, naplňa a oni majú radosť z toho, keď sa niečo podarí. A viete, ale je to veľká radosť. Ja osobne, keď som videl ten stroj prvýkrát, ako ide v tom vinohrade, to je nepredstaviteľné, lebo málo kto si vie predstaviť, čo všetko je za tým, veď to sú roky práce. A osobne, ja som špecializovaný na tú navigáciu, elektroniku a programovanie tých firmerov, softverov a tých riadiacich algoritmov. A ja, keby ma to nebavilo, ja to nemôžem nikdy obsiahnuť, pretože ten pracovný čas to je nič. Určite, toto, predpokladám, že toto zasahuje aj do súkromného života, že zaspávate často s tým, že ešte toto by sa mohlo takto, tamto, hen tam, táto. Tak? Určite áno. Možno, že niekedy sa mi o tom aj sníva. Ale nielen mne. Je to tak, ono si to vyžaduje celého človeka a nie jedného človeka, celý tým ľudí. Naozaj, ako sme na začiatku hovorili, dnes nie je možné dosahovať kvalitné výsledky na širokom poli. Áno, úzka špecializácia vládne svetom, by som povedal asi tak. Áno, a potom to nadšenie a to, že nás od detstva niečo baví a rozvíjame to sústavne, tých poznatkov je také veľké množstvo. My sme sa bavili na začiatku vo školách. No. Ale ja nemám pocit, že školy k tomu pridali. A ako poviem to tak, školy mi poskytli rozhľad a povedzme, že vo veľa prípadoch ma donútili učiť to, čo ma nebavilo. Čo nebolo zlé. Áno, teraz to nepovažujem za zlé, je to dobré. Ano. Ale keby bolo na mne, tak určite sa tomu nevenujem. Slobodne nie. Presne. Ale na druhej strane, ten osobný život a ten záujem o tieto technológie
Tak to je to gro a to je to hlavné. Bez toho to nejde. Čiže keď, ak si niekto myslí, že toto sa naučí v škole a že škola ho to naučí, tak to nie je pravda. Škola mu dá prehľad, čo je veľmi dôležité. Ale jednoducho, keď sa chce niekto učiť, tak sa musí učiť. Presne tak. Inak, keď už ste načali tú školu, vy ste vyštudovali aj taký pedagogický odbor, alebo také doplnkové pedagogické štúdium, alebo niečo také, že učiteľ odborných predmetov, vy ste niekedy učili na škole normálne, na strednej? V podstate to bola taká... keď som chodil, teda keď som študoval ten svoj odbor, tak vtedy som mal nejaký voľný čas a povedal som si, že však treba sa naučiť čo najviac, keď už som v škole. No keď sa učím, tak sa mám učiť, nie? Tak som si povedal, že tak prečo? Však keď mám 6 skúšok za semester, môžem mať aj 12, veď to je jedno. Tak som sa rozhodol, že... No, jedno. A tak už keď sa robia skúšky, tak sa robia skúšky. Ja, jasno. Alebo keď sa učíme, tak sa učíme. No tak som sa dal na stredoškolskú pedagogiku, ono sa to volá doplňujúce štúdium na vyučovanie odborných predmetov na stredných školách. Kvôli rozhľadu, aj to bol taký relax pre mňa, lebo z tej techniky som prišiel do úplne inej oblasti a naučil som sa pozerať na veci ľudsky. To je dôležité. To je veľmi dôležité, to súhlasím. A pre mňa to bolo veľmi prínosné, lebo dostal som tam určité základy iného pohľadu na vec. Jednak komunikácia, jednak to, akým spôsobom mám vnímať tých žiakov. Ja som učil 2 týždne v rámci praxe na strednej škole. Vtedy som prišiel domov po 2 týždňoch, zabuchol za sebou dvere a hovorím rodičom, hovoril som rodičom, že v žiadnom prípade nechcem učiť. No tak ja učím. Takže ono aj tak. To je síce na vysokej škole, ale nie je to zle ani na tých stredných školách. Samozrejme, treba tie deti vychovávať. Ale následne potom, samozrejme, aj pedagogika je ešte aj pre vysokoškolské štúdium a čože by nie, tak som sa prihlásil aj tam, ale ako zamestnanie. Ja som sa naschvál tej školy chytil, lebo hovorím, že teda študovali ste vyučovanie odborných predmetov. Ja som si na strednej škole tie odborné predmety naozaj prešiel. To, čo ste spomínali, tú pružnosť a pevnosť a tak ďalej, to sme my absolvovali v rámci strednej školy. Ja mám pocit, že dnes tá úroveň a náročnosť tých predmetov klesá, lebo keď to porovnám s tým, čo sa učili moje deti, čo som sa učil ja, tak my sme sa na strednej škole učili dnešnú vysokoškolské učivo. To, čo sa dnes učí na vysokých školách, my sme sa učili na strednej škole. Áno. Je to ale tak? Ja som vám to už potvrdil. Áno? Odborne. Ako? No tým, že po maturite som v elektronike vedel tvoriť a vyvíjať obvody. Sice áno. To mi nenapadlo. A ono je to naozaj tak. Prečo je to? To je ťažko povedať, dôvod toto má asi viac. Ale možno, že aj mentálnym nastavením verejnosti. Nezáujem o technické štúdium už z dôvodu náročnosti, pretože technické štúdium, alebo vôbec prírodné vedy, tak toto pojmeme, lebo technika spadá pod prírodné vedy, si vyžaduje abstraktné myslenie a matematiku, fyziku a hlavne matematika. A matematika je základ rozvoja osobnosti práve toho logického myslenia, abstraktného myslenia a dneska nám to nejako vypadlo. Veď podľa mojich informácií v súčasnosti maturovalo z matematiky v tento rok len 16% absolventov, čo je alarmujúce číslo. A je to vec nie školy a my by sme sa mohli vyhovárať na učiteľov alebo na toto, na systém. Nie, nie, veď my sme systém. Je to vec nastavenia verejnej mienky, verejnosti a nastavenia tých samotných ľudí. Takže toto je skôr. A tým, že tá matematika dostáva na frak už od základnej školy, pretože kedysi my sme sa napríklad učili v 7. 8. triede úpravu algebraických výrazov, čo je veľmi dôležité pre rozvoj abstraktu a ono dnes už nie je na základných školách. Viete, a ono to sú tie problémy, ktoré sa hromadia, hľadajú sa ľahšie cesty, lebo to učenie a to premýšľanie je naozaj drina a ťažká cesta, to sú mordy. Áno, a ja viem, však ľudia si prirodzene vyberajú ľahšiu cestu, čo je tiež logické. A ešte keď im to umožňujeme legislatívne, to tak čože by nie. A potom a naozaj globálne od tej základnej školy klesá úroveň znalosti týchto predmetov ako matematika, fyzika, sme chémia, ide to dolu a to sa prejaví na stredných školách. Tí učitelia už pracujú s nejakými schopnosťami žiakov a to je limitom. A toto sa prenáša potom aj do vysokých škôl. Takže
Je to taký celkový proces, asi možno, že nastavenie aktuálneho spoločnosti, uvidíme, čo prinesie budúcnosť. A je to naozaj pravda a je to aj merateľné. Mm-hmm. Merateľné v akom? Ako v tých výsledkoch alebo v tých percentách, ktoré ste hovorili? Merateľné je to napríklad takým spôsobom, že potom sa stane, že prídete do firmy, kde je maturant šéf vývoja a šéfuje inžinierom. Aha, až tak? A inžinieri ho ako autoritu uznávajú, lebo je tam ten podklad. Lebo ten maturant je nadšenec. To je jedna vec a on sa učil poctivo a ešte učil sa tak s tým všetkým. No. A nie je to pravidlo samozrejme, tým nechcem podceňovať kvalitu vysokoškolského diplomu, určite nie. Ono ten diplom prináša, ako som povedal, ten rozhľad, ale je to o tom nastavení toho človeka, lebo teraz ja som vypichol maturanta, ktorý je excelentný. Dobre, ale to je jeden z tisíca. Áno. Takže to nemôžeme paušalizovať. Ale zhodnete sa, my sme sa pred chvíľočkou prednedávnom v tomto štúdiu rozprávali s profesorom Škovierom, ktorý dostal ocenenie vedec roka, presne o matematike a podobných veciach a plus minus hovoril to isté, čo ste povedali vy teraz pred chvíľočkou. A my sa bavili o tom, že prečo je vlastne tá matematika strašiakom a prečo si väčšina ľudí berie radšej zľava správa nerovno. Snažia sa to obísť, vyhnúť sa tomu. Ono v tom jednoduchom priblížení vždy sa povie aj na tých stredných základných školách, že teda je na vine učiteľ. Ono viete, pri matematike to nie je, že sa naučíte naspamäť poučku. Premýšľať sa učí človek sám. Ja učím napríklad predmety ohľadom programovania. A študentom na začiatku poviem, ja vám ukážem, ako sa to dá robiť. Tak, aby ste pochopili. Ukážem vám, čo je cieľom. Ale pamätajte, učíte sa vy. Ja nedokážem vás to naučiť, pretože to sa učíte vy svojim prístupom, tým, že doma večer sadnete za ten počítač, dáte si nejakú reálnu úlohu, snažíte sa ju vyriešiť. Keď to nejde, ja vám vždy poradím, akým spôsobom, keď tam bude niekde to škrípať, ale jednoducho učíte sa stále vy, lebo rozmýšľak sa musíte naučiť sami. Ja vám ukážem cestu, vy ju musíte prejsť. Áno, tak by to malo byť. A potom to prináša. Prečne aj v matematike. Toto potom prináša výsledky. Ale vráťme sa opäť trošku k vám aj k vašej práci. Mňa zaujalo, že vy sa venujete tejto automatizácii a robotizácii v oblasti poľnohospodárstva od roku 2007. Čo je 16 rokov, ak dobre rátam. Teda tá matematika ešte funguje. Mám pocit, že za ten čas ten odbor urobil obrovské skoky smerom vpred. Keď to porovnáte s tým stavom v roku 2007 a ako to vyzerá dnes? Ja to tak nevnímam. Nie? Nevidím tam až také skoky. Vidím len zvyšujúci sa výkon mikrokontrolérov, ale oni pracujú na rovnakom princípe. V počítačoch máme výkonnejšie procesory, máme väčšie rámky, ale viac menej to pracuje v tých linkách a to nám dáva priestor. Skôr ten prínos je naozaj v oblasti umelej inteligencie, v oblasti jednak aj spracovania signálov, ale to je dané tým výkonom výpočtovej techniky. A potom, čo je naozaj taký míľnik a taký naozaj pokrok, je aplikácia čipov FPGA, ktoré rozvíjajú tieto možnosti. No FPGA sú vlastne programovateľné hradlové polia. Voľakedy sme boli obmedzení a limitovaní, že mali ste nejaký mikrokontrolér, ten mal nejakú štruktúru, mal nejakú inštrukčnú sadu a bolo vybavené. S tým ste mohli pracovať. V súčasnosti máte obvody FPGA, kde ten hardware viete determinovať softverovo. Vy si viete zmeniť ešte aj štruktúru, fyzickú to prepojenie na úrovni obvodov softverom. A to je veľká vec. Ja sa to teraz skúsim pochopiť. To predtým bolo v podstate integrovaný obvod, ste mali, áno, v ktorom boli nejaké tranzistory a tak ďalej, áno, poprepájané a mohli ste s ním robiť len to, že ste ho niekam umiestnili a využili ho tak, ako je. A teraz môžete taký integrovaný obvod si nastaviť. Upravovať vnútornú štruktúru tak. A schému zapojenia. No, to. A to je veľká vec. To je. A to je prakticky akcelerátor aj umelej inteligencie. Aha. Lebo práve FPGA, spracovanie obrazu, to je tá cesta. Čiže je aj veľký pokrok, ale ono sú to širšie možnosti a my sa snažíme vysporiadať s tým, ako ich čo najefektívnejšie využiť. lebo samozrejme vždy sme limitovaní nejakým výkonom,
Ale toto, ako hovorím, je nejaký to je veľký prínos aj spracovanie signálov a teda poviem, v oblasti autonómnej robotiky je to zásadný prínos. Mm-hmm. Kam to povedie? No, bude sa táto technológia rozvíjať. Samozrejme, že vývoj v tejto oblasti bude určovať limity, ktoré vieme dosiahnuť už v tej aplikácii, lebo my vlastne aplikujeme určité technológie. My sme skôr aplikovaný výskum, ako základný výskum my nerobíme, zrovna za moje pracovisko určite. A samozrejme, že vychádzame z toho, čo nám umožní aktuálny stav v polovodičoch a samozrejme aj v iných oblastiach. Takže aj poznania vo fyzike, samozrejme, poznania v umelej inteligencii, toto je našim limitom. Takže kam to povedie? To ťažko odhadnúť asi teraz v tejto chvíli. Á, možno, že presne odhadneme. V roku 2030 bude určite autonómna technika majorita na poliach. To vieme už dnes. Ten trh s autonómnou technikou bol odhadnutý na bilióny dolárov do toho roku a viac menej už firmy majú takéto stroje v ponuke a už ich aj vystavujú. Oni už sú po nejakých testoch, takže v konečnom dôsledku to pôjde. A niekto by povedal, že no tak nie, tak niekto si povie, že bude tam ten traktorista chodiť. No tak bude, no. Ale aby ho mal. Presne tak. Inak, keď už hovoríte o tých autonómnych strojoch, tak to ocenenie Inovátor roka ste dostali za teda tie úspechy a pokroky, ktoré boli pretavené do dvoch funkčných prototypov autonómnych mobilných robotov. To bolo v tom zdôvodnení, ktoré som hovoril na úvod. Ten prvý robot vznikol v roku 2019, volá sa Samorob. Čo to je? Ja som ho videl na obrázku, vyzerá tak futuristicky, ako také obrnené vozidlo. Vysvetlite nám, že čo je Samorob? My sme to tak nazvali ako samočinný mobilný robot. Mm-hmm. Takže to je aj tá skratka. To bola taká dlhá úvaha. My sme ešte nemali stroj, mali sme len plány, ale už som chcel meno. Lebo keď je meno, už názov je základ. Samozrejme. No a toto je úloha kolegov. Ja som len chcel, aby tam bolo slovo samočinný a už potom kolegovci hľadali a našli toto riešenie. My sme chceli, viete, my sme skúmali jednak aj spracovanie obrazu a ja takisto odometriu, inerciálnu navigáciu, satelitnú navigáciu na nejakých malých robotoch neškodných, ktoré nám chodili tam niekde po telocvičniach, respektíve po cvičebniach, alebo povedzme aj po vonku, medzi riadkami kukurice, ale spravidlo to boli nejaké malé, buď šeskoliečkové, alebo nejaké robotiky s diferenciálnym podvozkom, kde sme sa učili. Lebo keď niečo zlyhalo, tak sa nestalo nič. No len to bolo limitom, lebo my sme sa už cítili zrelí na to, aby sme vytvorili reálny stroj a už sme chceli testovať reálny stroj a vlastne pracovať už na stroji, ktorý už dokáže naozaj pracovať v tom hospodárstve. Takže to bolo také. Mali sme zasa víziu, mali sme veľké sny, že toto vytvoríme. Tak sme sa do toho pustili ako celý kolektív. Otázka Samoroba, naozaj sme ho vytvorili vlastnými rukami ako kolektív k posledného plechu. Pozvedali sme si, že bolo to krásne, ale nikdy viac. Prečo? Tak bola to od rána do večera 3 mesiace a ja nemôžem, na toto totiž to projekty nejaké nie sú, nemali sme nejakú podporu a robili sme to na vlastné náklady aj časové a všeliako a my sme vlastne ten stroj dali ako nadšenci dokopy, toto je prvé, ale to je na úkor množstva času a keď si predstavíme, že kolega, ktorý robil výkresy, najskôr sme si navrhli ako kostúr, ako to bude vyzerať a potom sa to postupne vykresovalo každý jeden diel, tak on do 3. rána robil výkresy pre výrobu na ďalší deň a my sme viac menej na starých strojoch, ktoré máme na univerzite, ručné nožnice, ohýbačky a tak ďalej, to celé vyrobili, takže toto je ten dôvod, že raz stačilo, že tá zážitok je to pekný, ale v živote stačí taký zážitok jedenkrát. No a potom ďalšia vec. Áno, dali sme dokopy stroj, dali sme dokopy pohon v rovine finančných možností, technických možností, aj našich teda schopností. A zrazu teda bol stroj, ktorý naozaj dokážeme riadiť. A už keď stroj dokážeme riadiť diaľkovo,
tak to je krôčik k tomu, aby sme ho dokázali riadiť, ako aby to išlo automaticky. Mm-hmm. Takže následne sme vytvorili autonómne riadenie, čo sme vlastne len pretavili tie naše skúsenosti z tých malých robotov do tohto veľkého stroja. Samozrejme, že to bolo trochu iné, takže sme museli niektoré veci doladiť. Základ bol, že tam musia byť dve bezpečnostné červené tlačidlá. Ja som nastojil, že musia byť dve. Jedno nestačí, lebo ten stroj naozaj sa nedá zastaviť a je nebezpečný. Takže to sa nám podarilo aplikovať a začali sme robiť testy vo vinohradoch. Samozrejme, že keď sme išli do vinohradu, tak museli sme zabezpečiť, aby tam nedošlo k havárii, lebo druhýkrát nás už nikto do vinohradu nepustí. Tak sa nám to podarilo takisto. Nedošlo k nejakej kolízii. No a ako náhle sme odladili aj tieto algoritmy, dospeli sme k nejakým novým poznatkom, ktoré sme zistili, urobili sme si modely a prišli sme k tomu, že ten stroj tým vinohradom prešiel sám. A to je ten, čo ste ho spomínali? Áno, čo ste ho spomínali pred chvíľočkou, keď sme sa bavili o tých vinohradoch. Áno. To bol samorob. Áno, samorob. Aha, tak. Teraz dávame dokopy. Viete, my sme robili aj veľa chýb. Taká bola vízia, že on bude niesť to náradie. No, výborne. Zistili sme, že to náradie je aksi ťažké a zistili sme, že ten tlak na tú nápravu pneumatiky, no nebolo to šťastné riešenie, tak my sme to celé prerobili. My sme mali rozíč, ktorý bol ako nadstavba na samoroba. Áno. Čiže to bola tá slepá ulička a chyba taká, ktorú sme spravili a tak sme sa rozhodli, no veď prečo, veď urobíme to ako príves a budeme to ťahať za sebou a zmiernime tlak na pôdu a bude to super. No tak máme príves, máme, už v tejto chvíli je to hotové, v podstate finalizujeme nejaké automatizačné aktivity a dospeli sme k cieľu, len viete, zasa sme si urobili ďalší problém, pretože ten samorob s tým prívesom je iné, keď chodí sám. Ale určite. Je iné, keď chodí s tým prívesom. To treba vedieť, no. Jazdiť s prívesom. No a potom, ak sme sa rozhodli, že ideme cestou prívesu, tak my sme, zasa bola požiadavka, že ale veď preboha živého, veď my musíme ho naučiť aj cúvať s tým prívesom. A s týmto majú problém aj ľudia. Áno. Áno, je to jednonápravový, pasívny, prívesný vozík. A cúvanie s takýmto zázrakom robí problémy nejednému vodičovi. Mm. A teraz, že ako sa s tým vysporiada samorob? No tak sme robili rešer, čo je vo svete, čo kto urobil a tak ďalej. Tak sme videli, pochopili sme, že niečo je, ale použiteľné to nie je. Tak sme začali robiť výskum ďalší. A to už je zasa v oblasti toho riadenia je to naozaj základný výskum, ako sa to bude chovať. Jednak sme si spravili matematické modely, lebo zase nie je riešenie, že stále tam budem pobehovať so strojom. Celé sme to namodelovali. Vo virtuálnej realite sme to testovali, odladili. Tak to má byť. No a teraz to ideme odladiť a v podstate v praxi, v realite. Tam bol taký limit, že sme čakali na jeden snímač o pol roka dlhšie, takže tento snímač už máme na stole, takže v priebehu júla budeme testovať aj to cúvanie, ale ja verím tomu, lebo modeloval som to ja, že to bude určite fungovať. V tej virtuálnej realite to fungovalo? Áno. No, tak potom už v tom reálnom svete možno už len nejaké muchy bude treba vychytať. No, pekšie z mucha bude to. No, možno trošku viac. V Lani potom vznikol ďalší stroj Salamander. Ten pripomína skôr taký malotraktor. Na základe toho úspechu, aj nejakého toho predstavenia samoroba a so všetkým tým, už sme sa dostali do nejakého povedomia, že naozaj teda to chceme robiť a naozaj tomu chceme obetovať čas a má to zmysel, tak sme sa tak nejakým spôsobom dospeli sme, že síce projektovo tá podpora nejakým spôsobom nebola na konštrukciu elektromobilu, ale pani rektorka, kolektív, tak oni si povedali, že oni nás podporia, aby sme dali elektrickú verziu. Lebo aj po tých výstavách v súčasnosti spoločnosť je naladená na tú elektromobilitu, tak bola požiadavka, že bolo by pekné, keby sme mali alternatívu elektrickú. Čiže aby som to možno trošku objasnil tým, ktorí Salamandra nevideli, je to vlastne autonómny malotraktor s elektrickým pohonom. Tak. Presne tak, napájaný z akumulátorov. No a my sme... Áno, tak jednoducho vďaka tej podpore sa nám podarilo urobiť hardware. To sme dali, postavili sme to na zasa duševnom vlastníctve a znalostiach rozume jednej firmy, ktorá v tejto oblasti robí vývojárov.
A teda dali sme si vytvoriť celý ten základný koncept aj vyrobiť na mieru ako prototyp. To sa nám podarilo. 21. decembra 2022 úspešne prišiel po svojich kolesách prvý teda tento elektrický traktor. No a odvtedy pracujeme na jeho automatizácii s tým, že ono funguje sám. Napríklad na dňoch pola sme predstavili verziu autonómneho odberu pôdnych vzoriek, respektíve merania utlačenia pôdy, poviem to tak ľudský. Je to taký faktor, ktorý indikuje negatívne vplyvy technogénneho faktora, teda sa opakujem, ale áno, negatíva strojov na poli. A urobili sme zasa aj spolupráci s iným ústavom autonómny systém, kde vy len naznačíte body, kde sa má urobiť meranie utlačenia pôdy. Stroj automaticky tam vybehne, urobí merania a povedzme vám, keď aj na mail prídu hotové výsledky, grafy so všetkým, čo je. Takže toto v tom stave máme. Takže to je taká ďalšia zaujímavosť. Na dňoch pola sme to predstavovali, aj sme to stihli do toho termínu ukončiť. Takže, no, tá akcelerácia, ako môžete postrehnúť, to bolo vlastne pol roka, lebo dni pola boli začiatkom júna. Tá bola možná len vďaka tým skúsenostiam z minulosti, že my už tým, že sme sa naučili, už vieme, čo od čoho očakávať, už máme nejaký background, takže na tom sme postavili a už sme išli cieľene a cieľene sme dospeli aj k tomu výsledku, takže je to pekné. Ale to je stále o tých 16 rokoch a nielen mojich, lebo ja mám kolegov, ktorí... Ja napríklad spracovanie obrazu neriešim, na to mám kolegov, alebo lídar. Zasa, čo sa týka tých ďalších vecí, toho riadenia, automatizácie rozsiča, no na to mám ďalšieho kolegu, ktorý to robí. No nedá sa to všetko naraz a ten kolektív je nevyhnutný. Tak áno, to sme tu už spomínali niekoľkokrát. No spomínali ste, že najbližšia budúcnosť bude teda cúvanie samoroba v reálnom svete. Je veľká vec. Aké máte plány do takej vzdialenejšej budúcnosti? Čo by ste radi ešte dosiahli? Nielen teda vy, ale celý váš tým. Tak. No, tak plánov je viac, ako je reálne dosiahnuť. To je dobré. Mm-hmm. V súčasnosti my máme viac takýchto riešení. Pustili sme sa aj do dronov. Dron ako taký je hotová vec. Áno, ale jeho použitie je otvorená výzva. Takže viac menej v súčasnosti máme otvorenú výzvu na nejaké vytvorenie metodiky a vytvorenie kompletného meracieho systému na meranie šírenia a autonómneho vytvárania map šírenia plynov v okolí nejakých objektov znečistenia alebo nejakých objektov živočíšnej rastlinej výroby, môže to byť priemysel. To je vlastne jedno, lebo technológia funguje rovnako všade. Čiže aby si to vedeli ľudia predstaviť, je to systém, ktorému dám pokyn, že tu je priestor, nejaký objem vzduchu v okolí nejakého objektu a on mi ukáže rozloženie koncentrácie vybraných plynov v rámci toho priestoru. Teraz sa to robí na základe rôznych Gaussových modelov a tak ďalej. To sú také veľmi chybné výsledky, pretože je to dané nejakými meraniami, je to niečím podložené, ale nie je to odmerané priamo na tom mieste. Takže máme v tom už aj výsledky, čo sa týka základného výskumu. My sme dokonca v rámci dizertačnej práce kolega opísal aj prúdenie vzduchu okolo vrtul drona. Máme vyvinutý nejaký výťah, ktorý spustí merací systém do takej hĺbky pod drona, aby to prúdenie neovplyvňovalo, nepriemiešalo ten vzduch. Máme to na vedeckej báze, máme to namodelované, máme to odmerané, čiže sme ďalej. Potom ďalej máme hotový merací systém na meranie plynov, ktorý bol overený aj v skúšobnom ústave. To znamená, že zase ďalší výstup dizertačnej práce. A takto skladačka po skladačke postupne chceme prísť k tomu, že ten dron pôjde autonómne. Ale tam už narážame na problém kapacitný, lebo náš kolektív je len náš kolektív. Takže cesta je spolupráca. Tak pokúšame sa nadviazať kontakt s múdrymi ľuďmi, ktorí sú napríklad aj tu na Savke a ktorí majú v tejto oblasti skúsenosti a nejako spojiť sa dokopy a spojiť to, čo všetci vieme
aby sme dospeli v krátkom čase k nejakému rozumnému výsledku. A takisto aj v tej autonómnej robotike, jasné, my nemôžeme konkurovať takým firmám, ako je John Deere, Class a podobne, pretože napríklad len John Deere dáva denne milióny dolárov do vývoja a výskumu. To znamená, že ono aj ten kolektív je iný, zloženie, podpora. Treba si aj triezvo dať nejaké ciele, ale zasa sebavedome povedať, že čo je v našich silách a kde vieme prispieť. Takže my máme víziu takú, že sa budeme sústreďovať na práve takéto malé stroje pre nejakých malých farmárov a pre také aplikácie na nejaké menšie rozlohy, alebo povedzme aj pre výskum, že bude stroj, ktorý bude odoberať tie jednak aj pôvodné vzorky, alebo bude tam chodiť robiť nejaké merania. A to už je jedno, že či to bude dron, alebo či to bude nejaký mobilný robot. Princíp je zhruba rovnaký, akurát pri tom drone tam ešte lietame a máme tam nejakú rovinu navyše. Takže toto sú také ciele. Čo sa týka výskumu, tak rozhodne tie riadiace algoritmy sú výzva, lebo vždy sa to dá urobiť tak, aby to malo prínos v znížených nákladoch. To znamená, že ono ako spôsob jazdy vodiča rozhoduje o spotrebe automobilu a vieme, že veľmi významne, tak podobne aj tie riadiace algoritmy, ktoré my skúmame a ktoré nás veľmi bavia, tak rozhodujú o spotrebe toho stroja. A treba to nastaviť tak, do takej miery, že nájsť si nejakú rovinu, že kde máme limity fyzikálne a potom koľko času, to je ten odhad, to je to, čo dopredu nikdy nevieme, koľko času tomu budeme venovať, aby sme to dostali povedzme na nejakú úroveň, že sa priblížime k tomu cieľu, k tomu limitu fyzikálnemu a nájsť tam nejaký kompromis, kedy to má zmysel. A toto je jedna z tých oblastí. Ďalšia oblasť, ktorú určite chceme rozvíjať, je použitie multispektrálnych kamier na detekciu škodcov. Taká dlhodobá vízia, taká futuristická, niekto by povedal, že no tak ten človek nie je asi normálny, je automatizovať agronóma, že ho nebudeme potrebovať. Že no prakticky več. Stroj sám urobí analýzu, stroj sám navrhne riešenie a stroj sám to aj vykoná. A viac menej dostať sa do takého uzavretého cyklu, že tá technika naozaj ten kruh uzavrie, že bude vedieť samostatne nie len pracovať, ale aj sa rozhodovať. Lebo to je ďalší problém na trhu práce, že kvalitný agronóm. Takže stroj by to mohol všetko, alebo stroje by to mohli do značnej miery vyriešiť. Ja si myslím, že je to možné aj na základe pokusov, ktoré sme urobili. Sice nepublikovali, ale urobili. A ja si myslím, že to je možné, len na tom treba pracovať. A myslím si, že v náš prospech hovorí aj významný rozvoj v oblasti snímacích systémov, kamerových systémov. Rozlíšenie sa zvyšuje, citlivosť sa zvyšuje a toto hrá v náš prospech. To znamená, že aj to, čo dneska nie je možné, treba na tom už dnes pracovať, lebo v budúcnosti si myslím, že to určite bude možné, ale treba byť na to pripravený. No ako vás tak počúvam, si nehrozí, že nebudete mať čo robiť a budete sa nudiť. No, áno. Takto sme tiež sedeli s kolegami a rozmýšľali sme, a že teraz veľmi dôležitý aspekt, ktorý ja vnímam, je, že musíme si na pracovisku vychovať, už teraz musím vychovávať ďalšiu generáciu, lebo pokiaľ to skončí tým, čo robíme my, ano, tak to nemá zmysel ani naša práca. To je môj osobný názor, že vlastne nemá to zmysel, pokiaľ to nebude ďalej pokračovať. Ďalej, takže našou veľkou výzvou, a to je naozaj veľká výzva, je vychovávať nových ľudí v tomto duchu, tak aby v tom pokračovali, aby potom prišli povedzme na moje miesto a ja budem mať radosť z toho, keď tam budem vidieť človeka a budem rozprávať ďalšie vízie, ktoré teda, a to bude, vtedy budem spokojný, áno, vtedy si poviem, áno, tak moje pôsobenie na tejto univerzite malo zmysel, pretože vidím, že to má pokračovanie. A ešte, aby som to nadsadil, tak nielen vychovať pokračovateľa, ale vychovať pokračovateľa, ktorý bude tiež vedieť vychovať pokračovateľa. Tak budeme držať palce, nech sa
aj táto výchova, aj tie všetky vaše výskumné a vývojové aktivity, o ktorých sme hovorili, pekne tiahnu ďalej do nekonečna. To by bolo asi najlepšie. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a za návštevu v štúdiu. Ďakujeme veľmi pekne a ja vážim si veľmi pekne, veľmi si vážim, že ste mi dali tento priestor a naozaj ďakujem. Tešilo ma.